Ahoj, teším sa, že vás môžem privítať už pri 11. epizóde nášho adventného kalendára. Dnes sa pozrieme na ďalší príbeh nešťastného manželstva. Herečka Lillian Rivers bola manželkou herca a dramatika Jamesa Reynoldsa. Spolu mali dve deti a žili vo Filadelfii v USA veľmi výstredným životom. Hlavným problémom tohto manželstva zo strany Reynoldsa bol nedostatok morálky jeho manželky. Táto povahová črta viedla noviny k opisu ženy ako nevernej manželky. V apríli 1887 Reynolds zistil, že Lillian mala vášnivý románik s iným hercom. Bol to Robert G. Hall, ktorý bol ženatý a mal rodinu žijúcu v St. Louis. Napriek okolnostiam, obaja aktéri tejto aféry neprejavili známky ľútosti a tak sa Reynolds rozhodol pomstiť. Počas búrlivej výmeny názorov o afére nespokojný manžel vytiahol pištoľ a vystrelil na manželku. Potom obrátil zbraň proti sebe a postrelil sa do hlavy a do hrudníka. Napriek blízkej vzdialenosti sa zdá, že Reynolds nebol práve najlepším strelcom, pretože Lillian utrpela len malú ranu do hornej časti nohy. Reynolds takisto prežil, takže jeho zranenia zrejme neboli také vážne. Čoskoro sa obaja dostali z nemocnice. Incident nemal taký vplyv, ako Reynolds dúfal, ale ponúkol Lillian príležitosť, na ktorú čakala. Svojmu manželovi povedala, že už nemôže ďalej žiť s jeho násilím. Zbalila si kufre a nechala ho, aj svoje deti, za sebou. Jej milenec urobil to isté a obaja sa nasťahovali do jedného domu. Nový pár nejaký čas žil v prenajatej izbe v penzióne vo Filadelfii, zaregistrovaný ako pán a pani McBartonovci, a svojej gazdinej predložili osvedčenie, v ktorom sa zaviazali uzavrieť manželstvo, rovnako ako keby bolo završené obradom. Určite to nebol právny dokument, keďže Lillian bola v tom čase ešte vydatá za Reynoldsa, no stačilo to na to, aby presvedčila gazdinu a ich samých, že sú muž a žena. V nasledujúcich mesiacoch žili pomerne pokojným životom, až sa zrazu karty obrátili a Hall mal podozrenie, že jeho manželka má pomer s mužom menom Alfred. Žena obvinenie poprela, ale bol to veľký zlom v ich vzťahu a celé dni trávili zúrivými hádkami. Hall predsa opustil manželku a deti kvôli niekomu, o kom si teraz myslel, že ho podvádza. A čoskoro sa ocitol v hroznej depresii. 18. mája 1887 napísal svojmu otcovi zúfalý odkaz. Kým k vám tento list príde, písal, môj život bude ukončený mojou vlastnou rukou. O 11 dní neskôr, 29. mája, napísal ďalší. Tento raz bol list adresovaný miestnemu koronerovi. V liste ho požiadal, aby informoval jeho otca o jeho smrti a nasledoval jeho inštrukcie týkajúce sa jeho tela. Napísal tiež, že jeho smrť a smrť jeho novej manželky bola spôsobená jej neverou so spomínaným Alfredom.
Či Lillian vedela alebo nevedela o existencii listov, nie je známe. Ale nezaslané poznámky určite neboli ukryté, pretože polícia ich v nasledujúcich dňoch a týždňoch ľahko našla. Večer 2. júna 1887 sa pár pohádal tak, že Lillian vyrazila z domu, utiekla k miestnemu šerifovi a požiadala ho, aby zatkol Halla za napadnutie a ublíženie na zdraví. Potom vošla do domu jedného zo svojich priateľov a zostala tam cez noc. Až na druhý deň skoro ráno sa vrátila do penziónu. Na nešťastie pre ňu, šerif Halla ešte nezatkol a ten čakal na jej návrat. Muž bol zachvátený hnevom, že jeho žena strávila celú noc mimo domu. A dala mu tak ďalšiu príležitosť pochybovať o svojej vernosti. Približne o 7 hodine ráno vytiahol muž pištoľ a dvakrát vystrelil na svoju milenku. Keď ležala a dýchala na zemi, vytiahol žiletku a podrezal jej hrdlo od ucha k uchu. Majiteľka domu, ktorá počula rozruch, utekala za šerifom, zatiaľ čo Hall obrátil žiletku na seba a sám si podrezal hrdlo. Keď prišla polícia, Lillian bola mŕtva a Hall ledva dýchal. Muža urýchlene previezli do nemocnice. Správu o smrti svojej ženy medzitým dostal jej prvý manžel. Namiesto toho, aby sa zdržiaval, aby zistil, čo sa stalo ďalej, rozumne si zbalil kufre, vzal deti a nechal mesto a celú nechcenú pozornosť za sebou. Lekári sa obávali, že Hallove zranenia povedú k jeho vlastnej smrti, no akoby zázrakom prežil a nadobudol vedomie. Keď si uvedomil, že je stále naživé a teraz bude obvinený z vraždy, zúrivo si roztrhol obväzy a stehy na krku. Keď z novo otvorenej rany začalo vytekať množstvo krvi, lekári oznámili, že už nie je šanca na to, aby prežil. Veľká strata krvi a trauma boli viac ako dosť. Na svoju veľkú lútosť sa však Hall opäť zotavil a hneď ako opustil nemocnicu, bol prevezený do cely, aby tam počkal na súd. Noviny okamžite zaujali udalosti, ktoré sa odohrali, najmä preto, že Lillianin skutočný manžel sa ju len niekoľko mesiacov predtým pokúsil zastreliť a nepodarilo sa mu to. Aká pozoruhodná náhoda, napísal jeden novinár. Súd sa začal v októbri 1887 a samotný sudca Arnold bol prekvapený, keď sa Hall ukázal v dobrom zdravotnom stave. Počas procesu trávil svoj čas sledovaním poroty, hraním sa s reťazkom na hodinkách a hraním sa s papierikmi na stole. Hall, ktorý bol naďalej dobrým hercom, sa s obhajobou rozhodol, že by sa mal odvolať na nepríčetnosť, aby získal miernejší trest. Bolo teda na prokuratúre, aby presvedčila porotu o opaku. Obhajoba predvolala doktora Davida Richardsona, ktorý súdu povedal, že väzňa 4-krát navštívil v jeho cele a urobil si množstvo poznámok o jeho správaní. Citujem. Myslím si, že Hall je veľmi bystrý muž. Muž, ktorý vie dobre rozprávať o akejkoľvek téme. Bol ku mne veľmi zdvorilý a pri jednej príležitosti som mu povedal, že chcem, aby bol bláznom, aby som potom mal dôvod ospravedlniť jeho zločin.
Odpovedal mi, áno, keď sa môj prípad dostane pred súd, chcel by som byť zjavne nepríčetný na 48 hodín. Ďalej dobre hovoril o všetkých predmetoch a o všetkých témach, ktoré som navrhol, a po vyšetrení bol spokojný, že jeho myseľ v skutočnosti nepostihla žiadna choroba. Ja sám sa môžem prikloniť k tomuto názoru. Koniec citátu. Obhajoba naďalej tvrdila, že to tak nie je, a predvolala Hallovho priateľa a kolegu Johna Inkema. Na súde vypovedal, že okrem herectva spolu obaja pracovali ako maliari. Podľa jeho slov si za ten čas všimol viacero vecí, ktoré neboli úplne v poriadku. Nie je celkom jasné, čo presne tento človek pred súdom vypovedal. Na záver však uviedol, že mal vždy dojem, že Hall je šialený. Ukázalo sa, že tento muž sa zúfalo snažil brániť svojho priateľa. No ich šéf, Charles Smith, teóriu šialenstva zmietol zo stola. Na súde vypovedal, že u Halla nikdy nevidel žiadne zvláštne správanie. Citujem. Myslel som si, že je to muž dobrodružnej povahy, bystrý a múdry, povedal. Po záverečných vyhláseniach obhajoby mal Hall posledný pokus zahrať šialeného. Naklonil sa dopredu na stoličke a zahučal. To bolo krásne. Bol to ten najlepší argument, aký som kedy počul. Jeho čudné správanie však porotu nepresvedčilo. Trvalo jej len pár minút, kým sa zhodla, že muž nemá žiadne duševné problémy a je teda definitívne vinný z vraždy. Obhajoba síce podala návrh na nový proces, ale pre Halla už neexistovala žiadna možnosť omilostenia. Bol poslaný do väzenia a potom v máji 1888, takmer rok po vražde, bol herec obesený. Zúfalo sa snažil všetkých presvedčiť, že je šialený. Ale nakoniec všetci zainteresovaní verili, že jeho motiváciou bola žiarlivosť. Jeho plány na vraždu boli navrhnuté s maximálnou chladnokrvnosťou, napísal jeden novinár. Ďakujem, že ste dali šancu aj dnešnému príbehu. Budem sa na vás tešiť pri tom ďalšom.